Tento rok sme si pre vás pripravili výnimočné rozprávky. Sú autorské a napísal ich náš dlhoročný režisér Robko Mankovecký v spolupráci s Petrou Roháčovou, ktorá je organizátorka nášho festivalu. Oni ako tým pre nás pripravujú rozprávkový zámok vyše 20 rokov. Tento rok sa rozhodli napísať vlastnú rozprávku, vymysleli pre nás nášho čarodejníka. My sa spolu presunieme do miestnosti prvej a tam začne naša kúzelná rozprávka. Tak poďte za mnou. Show začína. Prosím, privítajme, prichádza zázračný čarodejník. Nevadí, tak asi nie. To sa tiež tak asi stáva. Moja chyba, ja sa ospravedlňujem. Ja som ho zrejme málo predstavila. Predsa len taký človek, ako je náš čarodejník. Toho naozaj nestretnete len tak. To vám je mladý, ambiciózny, šikovný, šarmantný muž, ktorý vie všetko na tejto zemeguli. Ale aby som nezabudla, dámy, veľmi ohľadný. Naozaj, keď si vidíte. A čo je dôležité, on má všetko. Predstavte si, že je taký kľúč a tým kľúčom on dokáže ovládať každého jedného človeka na tejto zemeguli. Tak on sa tu zjaví a bude si s nami robiť čo len chce, aj s tebou, aj so mnou. Veď uvidíte, áno? Tu sa zjaví a spraví čári mári fuk! Pardon. Vidíte, to sú tie vločky na raňajky. Nebojte. Už vám povedala o tomto? Zázračný kľúč od ríše ľudí. Ovládam ním každého na zemi. Pozerajte. Poprosím, šarmantná asistentka, potlesk. Ale nie, ani nemusel. Zavri oči. Poď dopredu. Stoj. Dozadu. Stoj. Vidíte, môžem si s každým robiť, čo on chce. A teraz spravíš jedno koliečko okolo celej zemegule. A poď. A otvora zavri dvere. Nebojte sa, o 20 roky je späť. A my pokračujeme. Aké vidíš farby? Fialovú a zelenú. Fúkni. Potlesk. Čo je toto, deti? Časnička na Omalovánka. Vieš vyfarbovať omalovánky? Tak vyfarbi. Vieš gumovať? Áno. Tak vygumuj. Aj tu ešte trošku. Výborne, stačí? Teraz poprosím ticho. Prichádza vrcholné číslo, musím sa sústrediť. Povedal som ticho. Mucha, prestaň bzučať. Počuješ, prestaň. Sadni, nohe, mucha, nohe, saď, prestaň bzučať, ti hovorím. Vyletel. Dážď, prikazujem ti, neprš. Chápete toto? Ma nepočúva. Dáždisko jeden. Tak teda prš. Ešte viac. Chcem počuť búrku. Chcem vidieť blesky. Do keľu. Chápete? Ma nepočúva. Mňa poslúchajú všetci ľudia na zemi. Aj ty. Ale zvieratá, živly a vesmírne telesá je zatiaľ nie, no? Čo sa tak na mňa pozeráš, už na tom pracujem? Moje 3 slúžky, ich totižto každý deň a každú noc pozorujú. A viete, na čo prišli?
Na nič. Zatiaľ neprišli na nič. Anna Klára, Dorota, ku mne. Idem, už idem. A prečo sama, kde sú tie dve? Pozorujú. Pozorujú? No a na čo ste prišli? No prišli sme na to, že vesmír, živly a zvieratá. Nikdy neovládneš, nemáš kľúče. Čo? No nikdy. Deti, čo je toto? Aha, kľúč. Deti, od čoho je to kľúč? Od ríše ľudí. Veď áno. No a? No a ty potrebuješ iné, ty kľúč od ríše zvierat, vesmíru a živlov, no ty. No to výborne, tak mi ich dones. A odkiaľ, ja netuším, kde sú. Čo sa na mňa pozeráš, ja mám vedieť, vy viete? Ty vieš odkiaľ? Akože čo sme tu my nejaká informovaná väčšina? A ja mám odkiaľ vedieť, čo som Google? Vieš čo, mne to je úplne jedno. Odkiaľ na to prídeš, ja ti jednoducho prikazujem, že na to prídeš. A hotovo. Ale to sa nedá len tak niekomu prikázať, aby na niečo prišiel. Veď jasné, že sa nedá niekomu len tak prikázať, aby na niečo Však prišiel. nedá. Jasné, že sa to nedá. No veď nedá. Ale jasné, že sa to nedá, tak čo sa so mnou doťahuješ? Dobre, nič som nepovedala, som ticho. Aj keď aj no to sa nedá, no. To je pravda. Vieš ty čo? Tak to robíme úplne inak. Uzavrieme obchodnú zmluvu. Big deal. Vy mi prinesiete tie 3 kľúče a ja vám za to dám tento váš. To naozaj? To čo som to povedal Bolo mi rozumieť? Áno. No, tak potom. Ja sa len Vy uistujem. mi prinesiete tie 3 kľúče a ja vám za to dám tento váš. Kam ideš to rukou, až potom ti ho dám. Dobre, tak my to teraz skúsime. Pôjdeme hľadať tie kľúče. Čo vy na to? Skúsime to? Nie, skúsime. Deti, vy musíte povedať, pán čarodejník, ty si úžasný, my ich prinesieme. Zopakujte. Čarodejník, ty si úžasný, my ich prinesieme. No nejako veľmi sa vám nechce, tak mi aspoň zatlieskajte. Kľúče zvierat, poďte za mnou. Ideme. Ste pustili? Čo nám ucha z tohto sveta, chvíľu chodí, chvíľu lieta, potom chvíľu v kúte čuší, ťažký je ten život muší. Ľudia nás však stále tlčú, aha, pozri, tu mám hrču, povešajú mu cholatky, život muší, ten je krátky. Možno, že raz lepšie bude a zmení sa muži údel. Možno, že raz sa to stane, človek, mucha, dlaň do dlane. Perfektné. No ale mucha, ty si takáto tanečníčka, paráda. trénujem. No veď vidím, parádne ti to šlo. Ale počuj, my sme ťa prišli pozrieť. Mňa? No jasné, že teba, my máme totižto veľmi radi zvieratka. Aj mňa? Aj teba. To je pekné. Ale jasné, veď sme kamošky. Kamošky. Ty, ale ja neviem, ako sa to robí. Počuj, kamoška, keď sme teraz kamošky, tak potom čo? No tak, keď sme kamošky, tak sa môžeme čo? Môžeme sa spolu rozprávať, smiať sa, hovoriť si vtipy, čo ešte, chodiť na výlety, tancovať a môžeme robiť si nejaké somariny. To by sa mi páčilo. Give me 5. Daj 5! Woo! Jaj, ty nemáš prsty. Dobre, ja niečo vymyslím, nechaj ma prechru. Mám to. Give me wing. Čo chceš? Že daj krídlo. Ja jasné. No. Ja sa volám Anna. To je krásne meno. Počuj,
Ja sa volám Žebucha. Krásne meno, úžasné. A Mucha, prezrad mi, tam vedľa u toho čarodejníka, tam si lietala ty však? Jasné, že ja. Keď ja mám ťažký údel, tak nech ho na chvíľku aj on. Áno, tak mu treba. Ja mám kamošku. Mucha, počkaj ešte chvíľu. Ešte jedna dôležitá vec. Aká? No, keď sme teda už tie kamoši a kamošky, tak by sme si mali pomáhať, tak mi prezrať, s čím ti môžem pomôcť. Mne? No jasné. No, Neviem. akože nevieš. No neviem. A s čím môžem ja tebe pomôcť, kamoška? Ale nemusíš s ničím, Mucha. Ja mám úplne všetko. Pre kamošku všetko, však kočky. Že? No. No dobre. Dobre, ja ti to teda poviem. Ja hľadám jeden kľúč a je to kľúč od ríše zvierat, ale nikto z nás nevie, kde ten kľúč je. Ani vy to neviete, nikto ani... Ale aj. Ty vieš? Ale je to veľké tajomstvo, musíš mi slúbiť, že nikomu nič nepovieš. A vy tiež. Sľubujete? Ten kľúč od ríše zvierat. Má Leo, král zvierat. Leo, no a kde býva? Tak to ja neviem. Ja len viem, že ten Leo ten kľúč má, ale kde býva, to mi tá korytnačka nepovedala. Korytnačka? Hej, tá stará ako Egypt. Tam je predsa všetko. No, dobre, a kde býva? Veď ti hovorím, že neviem, kde býva ten Leo, si hluchá? Mucha, ale nie Leo, kde býva tá korytnačka? Ja jasné, korytnačka. To neviem, kto je, nepoznám ju. Mucha, akože nepoznáš, veď korytnačka, ktorá je stará ako Egypt. No. Moja obľúbená dovolenková destinácia, raz si tam spolu zaletíme, pôjdeš tadiaľ, hentam a tamto. Dobre, ideme. Díky, kamoška. Čau. Čaute, kamoši, a nezabíjajte nás, púšťajte nás von oknom, my sa potom vrátime na návštevu zás, dobre? Čaute. Chodíte do lesa? Hej, tak všetci budete vedieť, že v lese si šlo nekrýši. Však? Dobre, tak sa tu zložte pomaličky a hlavne potichu, nebudeme kričať, dobre? Hej, čo sa to tu deje? Nekrič, vyplašíš mi zvieratá! Aké zvieratá? To neviem, také, ktoré prídu, proste divé zvieratá, no? To akože aj lev? Ale ty si moja odkiaľ, z Kenie či odkiaľ, kde by sa tu u nás nabral lev, také, čo žijú u nás, proste normálne. Čo ja viem, srnky, jelene, diviaky, medvede. Aj medveď? Aj medveď. A ten, keď príde, dá si flintu Počujem ma asi radšej na pokoj. a bác! Čo? Bác! Tak ešte raz. Dá si flintu, namierím a bác! Dám ho dole. Počkaj, ty ich chceš strieľať? To si povedala ty, ja ho dám dole. Tak to sa mi teda absolútne nepáči, pretože ja neublížim ani muche. A nikto z nás, kto je tu, neublíži ani jednej jedinej muche. A preto budem nahlas robiť krik a prekažím ti to! Dobre, ticho. Strieľať sa nebude. Daj, toto odložíme. No tak dobre, tak ja mám rád takéto gripsačky, že mŕkvička má dušu, nebudeme strieľať zvieratka, ale do reštiky prídeme takéto stejčik si dáme, nie? Nevadí, nebudeme teda loviť zvieratka, budeme ich teda chytať. Ja nastražím pascu a keď príde zviera, tak ho chytím a budem ho mať. Keď budú mať zvieratko chytené, ľudia ho budú fotografovať, budú ho hladkať, budú im posielať lajky, palce hore a proste z toho budú mať aj peniažky. Rozumieš? Počkaj, ale Stíhaš to? Áno, ale ani toto sa mi teda absolútne nepáči. No, páči, nepáči, to mi je viac menej jedno, pretože ja to tak robiť musím. Musíš? Nič nemusíš. Ale veru musím. Kedysi som chodil po lese, krmil som zvieratka, oberal čučoriedky, na hryby som chodil a tak a bol som šťastný. No a?
Potom čo? Potom niekto začaroval. Robím to presne opačne. Dávam do svena ortuť, lámem stromčeky, vidím hniezdo, rozkopem ho proste, do lesa nosím plastové A to flašky. je príšerné. No to je, niekto ma začaroval. Ja viem, kto ťa začaroval. Ozaj? No to už je teraz jedno, poď sem, schovaj sa. Schovaj sa za túto čečinu, kde zviera, keď príde, tak ho chytíme. No, počkaj, podľa mňa to nie je ani jeleň, ani srnka. Je to ďúsko, nie? To je jedno, chytíme to a potom uvidíme. Máme čas, ide to spomaly. Ja, mám ťa, neviem čo si, ale chytil som ťa. To čo si urobil? Chytil som ťa, budem ťa mať teraz. No to vidím. A čo teraz? Nič. To je vlastne všetko. Teraz ťa budú mať, budú za tebou chodiť deti, budú ťa hladkať, krmiť ťa senom a tak, fotiť sa s tebou, ja za to budem vyberať peniažky a budeme takto spolu podnikať. No a budeme sa mať dobre, už mám pre teba bývanie nachystané, takú maštalôčku ako z rozprávky. Tam ty budeš bývať. Ale ja žiadnu maštálku nepotrebujem. Ja si nosím domček stále so sebou. Čo si ty nejaký karavan, alebo čo? Čo, to na chrbte tá panvica, nechýba ti k tomu kuchyňa? Či čo je tvoj domček? A čo si ty vlastne za zvieratko? Si slimák? Alebo čo si za zvieratko? A ty čo si nechodil na prírodovedu? No čo som za zviera? Koliknačka! Toyota, to potrebujeme. To je super! Vidíš, tak ja už jednu mám, chyťte si svoju. Ale hneď ju pusť, ona jediná nám môže pomôcť. A nemám pomáhať, kto chce, táto je moja. Ale aj tebe. Nie? A to ako? Začaroval ťa zlý čarodejník. Ten má moc nad všetkými ľuďmi a tá pominie, keď mu donesieme 3 zázračné kľúče. A ja hľadám kľúč od ríše zvierat. Kľúč na lev, kráľ ríše zvierat. Ale nikto nevie, kde ten lev býva, iba... Tuto táto korytnačka, pretože ja viem všetko, dokonca aj to, čo si tam práve Petrovi šepkala. Ty, a odkiaľ vieš moje meno? Hovorím ti, vieš všetko. Ja viem všetko, teraz som to povedala, a teraz ma pusť. Ha! Nepustím. Pusti ma. Nepustím. Pusti ma, ti vravím. A nepustím. Dobre, tak ti nepoviem, kde ten lev býva. Takže ťa pustím. No. No vidíš, lev býva tam. No ale myslím si, že vám ten kľúč nedá. A na preistotu si ale zober to lano. Myslím si, že by si ho mohla potrebovať. A to ty môžeš odkiaľ vedieť? Že odkiaľ? Nepovedala som mu to pred chvíľkou. Ja viem všetko. Tak, keď všetko, tak všetko. Ale počúvaj ma. Počúvam. Ja tu už aj tak nemám čo robiť, tak sa dohodneme takto. No daj. Ja zoberiem lano a ty zoberieš mňa so sebou. Čo ty na to? A nebudeš sa bať? To neviem, uvidíme na mieste. No, že si to ty. Tak, poď. Dobre, ideme, decka za levom. Donkladí, že toto je určite lev. Keď toto uvidím, nikto. Nikto nezadáva. Ja som lev, veľký král zvieracej ríše a vládnuť zvieratám to nie je klišé. Keď si ma zvolili, dal som im kráľovský stok, že budem navždy ich král. Au, zas bolí ma tu. A musím splniť to, čo som im slúbil, na čo mám v ústach tie obrovské zuby. Veď bolia 100-krát viac, ako bolia zuby malé. Áno, presne také. Bolia už 3 dní stále, stále a stále. To moje vládnutie, to je fakt bieda, veď s takou bolesťou sa ani nedá panovať zvieratám, tváriť sa, že ma to baví. Hoci čo dám tomu, kto ma tej bolesti zbaví. Bolesti zbaví. Hoci čo dám tomu, kto ho tej bolesti zbaví. To je šanca. Šanca.
Kto ste a čo tu chcete? My sme ti prišli pomôcť. No, hovor za seba. Ja chcem ten kľúč. Ticho! Neprozradzaj. Nebudem. Prišli sme ti pomôcť. Pomôcť. Mne sa nedá pomôcť. Tak ideme preč. Boli tu doktori, farári, všetci, nikto mi nepomohol. Ale vždy sa predsa dá pomôcť. Presne tak. A ktorý zub ťa boli? Nie tak blízko. A na predsa je to lev, má veľké zuby, má ich veľmi ostré. A 3 dní je už iba kašovité jedlo. Áno, má ich veľmi veľa, sú veľmi ostré, ale ho aj veľmi bolia. No. Ukáž. Vidím, no. Je tam veľú diera ako svet, keby ste to videli. To ste asi nešli cez prievidzu, keď toto je diera ako svet. Veru, nešli. Peter, poď sa ma doniesť to lano. No, ja tak blízko nepôjdem. Peter, okamžite poď sem a doniesť to lano. Keď to povieš takto, No. anieličku, moju strážničku, môžeš mi nepasovať. Pardon, to je iba taký tik v tom nerve, ja nič osobné, všetko v pohode. Pardon, ja neviem to ovládať. Dobre. Som tu. Ja si nemôžem pomôcť, mňa to mrzí, mňa to strašne mrzí, prepáčte. Dobre. Peter, daj mu slučku. Slučka, to nie je až tak zlé na slučku, zase je to pozor, hej, pokoj. Ale nie, veď... Poď sem, dáme mu spolu. Výborne. Čo si jedol? Nepomáha to, stále to bolí, iba mám ústak špagát teraz, pre zmenu. Vydrž, teraz Peter naráta do 3 a bude po bolesti. Nerobte paniku, ale keď sa trhá zub, tak to je strašná bolesť. Vidíte, tu nám máte svetlo. Keď sa levo zúri, všetci zomrieme. Prosím vás, polka utekajte týmito dverami a druhá polka týmito. Peter, Hlavne stačilo. nezabudnite na deti. Prosím. Stačí. Dobre. Keď naráta do 3, bolesť zmizne a už sa nikdy viac nevráti. Tak 50 na 50. Peter, rátaj. Raz, dva, poďme, 6, 7, 8, Ešte to sa povedať, to je strašné, to ešte lepšie ako predtým, aj ste ma dopávali, to boli ešte viac ako predtým. No počkaj, a čo teraz? Nepočujete, musíš ma prekričať. Ešte? No teraz? Začína prestávať. To je zázrak, to je tá zubná niť, o ktorej všetci hovoria, že fakt to funguje, deti. No dobre, čo vám za to dám teraz? Ja by som chcel zmrzlinu, cukrovú vatu, hranolky a ešte veľkú zmrzlinu. Niečo na pitie? Nie. A čo teda? Sľubuješ, že splníš všetko? Samozrejme. Dáš nám čokoľvek? Samozrejme, čokoľvek. Tak dobre, ja mu to teda poviem. Povedz. Chceme kľúč od ríše zvierat. Jemu tuším zabehlo. Zabiehla mi srst, pardon. Kľúč vám samozrejme nemôžem dať. Dávam čokoľvek, okrem logicky toho kľúča. Ale to si predtým nepovedal. No, tak som si to pomyslel, no tak to stačí, nie? Je to dávno napísané v zozname nepísaných pravidiel, takže nedám, kľúč nedám, čokoľvek iné. Ale počkať, kráľ by svoje sľuby predsa plniť mal. Presne tak. Nejaká chytrá. Kráľ No dobre, totiž uznávam. svoje sľuby plniť musí. Je tak, deti? Musí. Áno, spomínal som to aj v tej pesničke. Vedel som, že ten verš mám vyškrtnúť. No dobre. Nech sa páči. No samozrejme, Peter. Ďakujeme. A ja ďakujem. Máme ho. Tada, máme kľúč! Prvý kľúč od ríše zvierat. Dokázali sme to. A teraz čo? A teraz pôjdeme za mojou sestrou Dorotkou. A tá nám pomôže hľadať kľúč druhý. Ďakujeme, Peter, za pomoc. Ahoj! Toto je moja sestra Dorotka. A Dorotka vás teraz zoberie hľadať druhý zázračný kľúč. Ale na tento mi dávajte veľký pozor. Ďakujeme. Ahoj. Ahojte, kamaráti. No a vy teraz so mnou pôjdete do ríše živou. Nech sa páči, poďte za mnou. To boli časy, keď som ešte poviemal. Lesmi a lúkami a s deťmi som sa smial. Lietal tam šarkan, ktorý mal farebný chvost. Časy sú preč, veď ľudia vetra majú dosť. To boli časy, keď tu bol veterný mlyn. A ja som sa od samej radosti smial s ním. Ten mlyn však zastal navždy, už sa nekrúti. Už ma viac netreba, nik za mnou nesmúti. Som smutný vetrík, ja už nemám prečo žiť. Čakám na zázrak, no tak zázrak prosím príď.
pod čela nevezmem, nelietam ako vták. A márne čakám na zázrak. Ale Vetrík, povedz nám, prečo si smutný. No, aha. Nič. Neviem fúkať, neviem viať, neviem duť. Neviem skrátka nič. Nikto ma nechce a nikto ma nepotrebuje. Ale to určite nebude až také zlé. No bude. Už je. Veď si počula v pesničke. Kedysi som šantil v lesoch, na lúkach, s deťmi, so zvieratkami. Keď bolo horúce leto, chladil som čelá ľudí a páčilo sa im to. Otáčal som veľkými lopatkami veterných mlynov a mlynári mleli múku. Vďaka mne, ja som ju mlel. A na mori som dul o 106 do plachiet a lode plávali a lietali po mori. No, ja som dobre vedel, kam tí námorníci majú namierené ísť. No, Ameriku by ľudia v živote neobjavili, keby nebolo mňa. Inak, Krištof Kolumbus bol môj kamoš. A dobrý kamoš. Ale aj tak sa mi najviac páčilo, keď sme s deťmi púšťali Šarkana. Na to som sa vždy najviac tešil. Zafúkal som, Šarkan vyletel a decká sa tešili. Jo, to bolo. A vedel som fúkať aj silno. Napríklad taká výchrica. Zafúkal som z celej sily a padalo listie, stromy, celé lesy padli. No, a to sa ľuďom vôbec nepáčilo. A nepáčilo sa im ani tornádo, aj keď nechápem prečo. Lebo mne sa to veľmi páči. Zadujem z celej sily, roztočím sa a lietali strechy, domy, celé mesta, mrakodrapy. Áno. A tak som odniesol dom s Dorotkou a psom Totom. Ale tú rozprávku asi nepoznáte. Ale čo by nepoznali? Čarodejník z krajiny Oz, veď a ja som Dorotka. Naozaj? Ahoj, ja som Vetrík. Smutný Vetrík. O, nemusíš byť smutný, všetko sa môže zmeniť. Myslíš? Ja A ako? Keď sa pozrieš na tieto deti, pozeraj. No. Tak zistíš, že sú začarované. No, vyzerajú tak počarovanie. No a toto všetko má na svedomí zlý čarodejník, ktorý má kľúč od našej ríše a ovláda. Čože? Ale veď to je horšie ako moja výchrica a dokonca horšie ako moje tornádo. No tak to si nemyslím, ale... Áno, a už si zažila niekedy tornádo? Nezažila, no, nezažila, tak ale... nemôžeš vedieť, že to je horšie. Ale práve preto, aby som ho mohla zažiť. Áno. A ty by si mohol fúkať ako predtým, musíš mi dať kľúč od ríše živou. No a potom bude rozkazovať on nám, no určite. Ale možno nebude, veď ľudia vás budú potrebovať však. Naozaj? No ale ja neviem, kde ten kľúč je. A kto to vie? Počkaj. No? Možno... vypadlo mi. No. Áno, možno o tom vie môj brat Oheň. Býva tuto nedaleko. Tak poďme za ním, nie? Nie, nemôžete. No, je to oheň a oheň páli. Takže, keď sa s ním stretnete, vás spáli. Ale my to musíme skúsiť, však kamaráti. No dobre, tak týmto ste ma ozaj presvedčili. Ale pre istotu si zoberte moju vrtuľku a povedzte, že som vás poslal ja. Potom vás možno nespáli. Ale veď uvidíte. Uvidíme, tak ďakujeme ti, Vetrík. Ahoj. Ahoj. Ahojte, čaute. Všetci, ktorí sa neboja, tak poďte dopredu. Ale toto je nejaký zvláštny pár, toto nevyzerá ako ohník však. Kto to je? Neviete náhodou, kto to je? Ježiško si, Ježiško. Toto si nemyslím, že Ježiško, ten vyzerá inak. No ale mňa už nebaví to, že ma čarodejník ovláda. Myslím si, že ani vás. Musíte si písať domáce úlohy, umývať si zuby, chodiť skoro spať. No, takže čo? Potrebujeme získať kľúč, aby nás už neovládal.
Zeus sa nahneval a ľuďom oheň vzal. Bez ohňa trpeli na zemi všetci, aj žobrák, aj kráľ. Keď som to uvidel, vedel som, že niečo veľké vykonať chcem. Ukryl som oheň do palice a šiel som k ľuďom na zem. Však Zeus videl to, nechal ma, nech oheň im odovzdám. Nech si ho majú, mi povedal, odteraz však budeš sám. Na veľkej skale, na Kaukaze, na veky, navždy pripútaný. Budeš tam trpieť a orol ti každý deň zjatrí. Ti zjatrí rany. Ak si ohník, prosím, Nie som ohník. Som veľký grécky boh Prométeus. Tak ho nepoznám. No, bolo nás veľa tých bohov, že? A ja som ani zďaleka nebol ten najväčší a najdôležitejší. Najväčší bol, najväčší je môj brat Zeus. Sedí na hore Olymp a všetkým rozkazuje. Ja som neuposlúchol jeho príkaz a dal som ľuďom mäso. A on povedal, že nech si ho majú, ale budú ho jesť surové. A vzal ľuďom oheň. A ľudia vtedy trpeli. Ale ja som vyšiel na tú skalu, na ten Olymp a som zobral ten oheň a ukryl som ho do takej dutej palice. A vrátil som ho späť k ľuďom. Áno, on to videl a za trest ma nechal pripútať na skalu. Ale ohník ma sem chodí každý deň utešovať. Tu bude. No veď, ale to je vynikajúce, že príde, pretože potrebujeme jeho pomoc. Potrebujeme kľúč od ríše živlov. Hľadáte kľúč od ríše živlov? Áno. Vy ľudia! Niečo vtipné? Ale ten ho nemá! Má ho jeho staršia sestra Voda. A tá ho ukrýva na veľmi tajnom mieste. No tak nám prosím prezrať, kde? Neviem! Aha. To je iba on. Okamžite zbalte nohy na pleciach. Utekajte, pretože koho on stretne, tak toho spáli na uhoľ. Ale prosím ťa, my tu máme dievča, čo vie hasiť, my sa ho vôbec nebojíme. No tak toto bude veľa malých černočkov. Úbohý Prométeus, tak veľmi mi ťa je ľúto. Aj nám. A vy ste kto? Nebojíte sa? Nie. Ticho, spálim vás na uhol tak ako všetkých pred vami. Posielal nás sem tvoj brat Vetrík. Naozaj? Vetríková vrtuľka. S tou sme sa hrávali jak sopláci. Ani on, ani ja už ľuďom neslúžime. Ľudia, tí nás predsa nepotrebujú. No ale potrebujú a veľmi. Ľudia ťa potrebujú, ale sú začarovaní. My potrebujeme kľúč od ríše živlov. Ten, ktorý má tvoja sestra Voda. Odkiaľ vieš, že ho má Voda? Odpovedaj! Ja som sa hlasím sa. Asi som na čo nechtiac. Nebuď ako spálená špekačka a pomôžem. Posiela vás môj brat Vetrík. Úpenlivo za vás prosí Prométeus. Úpenlivo je celkom silné slovo, ale... No. Zvláštne. No dobre teda, ja vám pomôžem. Moja sestra ukrýva zázračný kľúč tam, v tej zlatej sále. Ale nedávam ho. To som si istý. Zase bol natanečný. Tu je môj plameň. Neboj sa, nespáli ťa. Aj napriek tomu, že som hot. Ďakujeme, Prométeus, ďakujeme, ohník. S dovolením. Ďakujeme. No poďte.
No dobre teda, takže toto musí byť tá zlatá sála, o ktorej nám hovoril. Náš život je z vody, to vie predsa každý. Som v moriach a studniach, som v riekach aj daždi. Som voda a každý deň ma musíš mať. Nie veľa, nie málo, akurát. Každý deň od smedu ma pijú všetci ľudia. Umyjú si oči, len čo sa zobudia. V potokoch a riekach sa vo mne pláva. Voda tejto zemi život dáva. Najlepšie sa cítim v jazerách a v lesách. Slniečko svieti a ja usmejem sa na všetko krásne, čo vo vode žije. Ten môj vodný úsmev nádherný je. Ale počkať. Vy ste sa sem ako dostali, veď toto miesto pozná iba môj braček Ohník. No a práve Ohník nás sem aj posiela. Veď oheň mal predsa strážiť a nie púšťať sem cudzích. A ešte k tomu ľudí. No, toto nie, toto si vypije. Oheň zničím, zadusím, som silnejší živel ako on. A keďže ste sem prišli bez pozvania, hneď po ňom prídete na rad vy. Zaplavím vás a zaplavím rovno aj celý svet. Ostanem tu iba ja a môj braček Vetrík. No, ale aj Vetrík nás sem posiela. Vetrík. Máme ale bratov. Obaja ma zradili. Ale nie voda, nezradili ťa. Oni nám pomohli. Poď. Pretože my potrebujeme tvoju pomoc. Pomoc. Vy. Ľudia od nás už nič nepotrebujú. Nechcú nás, nevšímajú si nás. Prečo by sme vám mali pomáhať? Pretože zlý čarodeník má kľúč od našej ríše. Ovláda nás. My ten kľúč potrebujeme získať naspäť a to vieme iba vďaka tebe. Iba vďaka mne, áno. No dobre. Počúvam. No, ten čarodejník od nás chce 3 zázračné kľúče. Od ríše vesmíru, od ríše zvierat a tento tu, od ríše živlov. Vy potrebujete kľúč od ríše živlov? No, to ste mali hneď povedať. No, na to zabudni. Čarodejník bude mať náš kľúč a my mu budeme slúžiť. No určite. Takto si to predstavujete? Čo je nás do ľudí? Nech si robia, čo chcú. A navyše, taký lev, čo stráži kľúč od ríše zvierat, ten vám ho určite nedá. Kto má ten kľúč od ríše zvierat? Nie. Pozri sa, už ho máme. Naozaj. Je to on. Ale ako sa vám to podarilo? No, moja sestra Anna a deti mu jeden zub, teda veľmi boľavý zub vytrhli. No a on nám dal ten kľúč. Takto ste naozaj mocnejší, ako som si myslela. No to teda sú. No dobre teda. Môžeš si sadnúť. Ale predsa, keď vám dám ten kľúč, naozaj nás budete potrebovať? Áno, áno, veď vodu, oheň aj vietor potrebujeme k životu. Oheň, napríklad tento chlapec vraj bol včera grilovať, takže potrebujeme ho na grilovanie. Vietor, čo robí taký vietor? Ten nám suší nám spotené čela. A ty voda. Ty si život. Pijeme ťa, rodíme sa z teba. Nedokážeme bez teba žiť. To je pravda. Som veľmi dôležitá. No dobre teda. Presvedčili ste ma. Tu je kľúč.
Ďakujeme. Pozrite. Pozrite, čo som našla. Veď ale to je hviezdička. Padla z neba a my ju musíme vrátiť naspäť. Presne tak. A ja viem ako. Poďte teraz všetci s nami. No Šupito, pustite Milu prvú. Tak ja vás všetkých veľmi pekne vítam. Volám sa Klára. A máte kľúče? Hej. Áno. A ešte čo máte? A čo tu robí hviezda? Spadla z neba. Spadla na zem, tak? Ďakujeme, hviezdičky.
samom začiatku priletela z neba osa a pichla ma do zadku. No a potom obuchol som, bol som krásne mladý, stretol som sa s inou osou a pichla ma do gatí. Vykučal som, hviezdy sa mi smiali, mňa však sponza zavolá. Raz som veľký, raz som malý, a tak stále dokola, a tak stále dokola, a tak stále dokola. Ako ste sa sem dostali? Cestu nám ukázali hviezdičky. Klamete. Majú to zakázané. Nie, neklameme, však nie. Nie! Máme dôkaz. Potrebujeme zázračný kľúč od ríše vesmíru. Musíš nás pustiť k slnku, musíme zachrániť ľudí. Ľudí, a čo nás je čo do ľudí? Nevážite si vesmírne zákony, hviezdy, mňa a ani slnko. Ale nie je to pravda. Vážime si vás a potrebujeme vás veľmi. My sme zachránili... Koho sme zachránili? Hviezdu, ktorá spadla na zemi. Ona už je späť? Áno, svieti spolu so svojimi sestričkami. A ako ste ju mohli zachrániť vy, ľudia? Vyniesli sme ju späť na oblohu. Pozri. naozaj ma zachránili. Mesiači, uver im. Neverím. To sú čary. Aha, môj mesačný prach. Ten všetky čary zruší, všetky temné sily zaženie a všetko zlé zničí, pozri. Vidíš? Mesiačík, naozaj ma zachránili. Som to naozaj ja. Naozaj. A my dvaja si ten výlet na zem ešte vybavíme. A ticho. A na čo je vám kľúč od našej ríše? No, vládne nám zlý čarodejník, má kľúč od ríše ľudí. Vráti ho nám iba tedy, ak mu donesieme kľúče 3. Kľúč od ríše živlov, zvierat, no a ten váš kľúč od ríše vesmíru. Náš kľúč má slnko. Je to môj brat a ja som jeho temný odraz. Žiarím iba vďaka nemu, keby nebolo jeho, nie som na oblohe ani ja. Kľúč stráži ako oko hlave, má obrovskú moc. Keby ho získa obyčajný človek, tak by mal v rukách tiež obrovskú moc, ale zlý čarodejník, to si neviem ani predstaviť. Slnko býva tam, poďte. Ale idete zbytočne. Tak skúsime to mesiači. Poďme. Počkajte. Zoberte si môj mesačný prach. Možno sa vám bude na niečo hodiť. A pamätajte, všetky čary zruší a všetky temné sily zaženie. Dobre. A už poďte, dovidenia. Ďakujeme. Tak, čo deti, myslíte si, že slnko býva tu? V kuchyni? Možno. Každé ráno sa to deje, ešte nie ani 5. Slnko vstane ani deje, ide svietiť na váš svet. Celý deň tam chodí hladného neveru. Večer príde, za stôl sadne, no a pýta večeru. Nič nevraví, nerozpráva, všetko zje a ide spať. Varíme ju vždy my dvaja, jeho otec a jeho mať. Ďakujem. No, ale ako ste sa vy sem dostali, prosím? Mesiac. Čo? Ako to, že vás mesiac pustil? Nikoho nepúšťa. Toto si s ním vybavíme. A bez nášho dovolenia. Veru. Prídem za ním, chytím ten mesiac, prehnem ho cez koleno, vyťahnem remeň a utasám ho po hole. Je môj syn, nakoniec. No dobre, ale vy ste rodičia Slnka, takže... Ale no prosím ťa, ale no moja, čo nevidíš? Ale veď Slnko a mesiac sú predsa bratia. To znamená, že logicky z toho vyplýva, že sme aj rodičia mesiaca. Presne tak.
No, ale neviem, či neprišli na tú slniečkovú polievočku. Aha, tak to nie. Ale to ani náhodou. Nie, my sme neprišli kvôli polievočke. Ale prosím ťa, netreb, veď vidím, od ráňajok je ďaleko, už vám tečú slinky, čo? A potrebujeme pomoc, potrebujeme, aby nám slniečko pomohlo. Potrebujeme jeho zázračný kľúč od ríše vesmíru. Veď to nie je také ľahké. Ale to si ozaj robíš srandu, veď to je najväčšia blbosť, ako som kedy počul. Čo, vy si naozaj myslíte, že prídete za slniečkom a poviete mu, že my si prosíme kľúčik od ríše vesmíru. A slniečko jasné, nech sa páči, berte si ho, je váš. Je váš. Určite. A k tomu dáme ešte aj polievočku. Tak na toto rýchlo zabudnite a buďte radi, že ste ešte živí tu. Presne, len choďte kade ľahšie, lebo toto ak môjmu synčekovi poviete, tak vás tak spáli, že z vás nezostane ani masný flak. No čo sedíte, ber si ich, dovidenia, nemôžeme vám pomôcť, odchod. Ideme. Počkať? Nie. Toto je čo? Čo sa stalo? Polievka vôbec nie je taká, ako býva obyčajne. Naozaj? No. To je zlé, potom slnečko bude nervózne. No, aká? No naozaj, niečo tam chýba. No veď ale čo? No veď čo? Ale veď som dávala, ešte teraz som to aj dosolila. Štipka soli nezaškodí. Štipka, stačí. No, skús. No. Aká? Dobrá? Je to dobré, ale nie je to dobré, lebo tam stále chýba tá sol. Ešte dáme štipku. Ale len štipku. Trošku viac, dobre? No. Dobre. No. Stále nič. V tej polievke tá sol vôbec nefunguje. Nie je tam. Mohla by som skúsiť ja? A čo chceš skúšať? No dochutiť tú polievku. Ale však, no dobre, to je jedno. Poď skúšať, možno sa to... My máme mesačný prach a ten zruší všetky zlé čary. Čo to má? Sol. Nechce mi povedať. Sol. A to čo si peš teraz? Čo tam si peš? Korenie. Však sme dávali korenie. A teraz? Sol. Zase naša sol. Zase myslíš, že sa jej to podarí, keď nám sa to nepodarilo. No? Je výborná, nič jej nechýba. Čo? A to nie je možné. Ale naozaj skúste. Ukáž. No poď, koštovať, poď. Výborná, veď by ste nás zachránili. Joj, to ti je dobre. Bože, to je dobrá, úžasná je, fakt, to sa ti ako podarilo. Veď by ste nás zachránili, ďakujem veľmi pekne. No, polievka, toto je... Ťahaj od toho hrnca. Včera, dobre, veď to som len koštoval. Koštoval, minule si koštoval a polovica hrnca bola preč. Som trošku viac koštoval. My vám za to pomôžeme. Tak, nech sa páči. Zoberiete tú polievočku a zanesiete do slniečkovej jedálne. Keď slniečko príde, naje sa, ak mu to bude chutiť, tak vám pomôže. Bude na vás milé, ale pozor, nezabudnite sa pozdraviť slniečku. Usmievať sa, slnko neznáša zarmútené tváre. A poprajte mu dobrú chuť. No tak veľa šťastia. A vy ste kto? Ja som Klára a toto sú moje kamaráti. Prišli sme za tebou, pretože potrebujeme tvoju pomoc. Pomoc? Ale nechajme to na potom. Ale naozaj je to dôležité. Potrebujeme tvoj zázračný kľúč od ríše vesmíru. Môj kľúč? Ten je tu. Aha, to máš. Nech sa páči môj kľúč. Tak ďakujem. Môj kľúč? Žartuješ? Prečo by som vám mal dať môj zázračný kľúč? No, vládne nám zlý čarodejník. Má kľúč od ríše ľudí. Vráti ho nám iba tedy, ak mu donesieme kľúče 3. Kľúč od ríše živlov, zvierat, no a ten tvoj kľúč. Ale to by mohol povedať predsa každý, no nie? A tie dva kľúče už akože máte? Áno, máme, ukážte. Naozaj?
No pozri, jeden kľúč a druhý. A vám ich Lev a voda dali len tak? No, tak nie, ale odovzdali. A komunisti sa dostali akože ako? No, ako sme sa dostali? Hviezdičky nám ukázali cestu k mesiacu, mesiac zás tvojim rodičom, áno, a rodičia k tebe. Nie, tomu neverím. Hviezdy? Mesiac, môj brat a moji rodičia? Nie, to sú nejaké výmysly, tomu neverím. Slniečko, to som ja, hviezdička. Ty si predsa spadla na zem. Mesiac mi to hovoril. Áno, ja, ale už som späť. Slniečko, pomôži, prosím. A ja ťa prosím, Ráček. Mesiačik. Pomôžim. Ten kľúč naozaj veľmi potrebujú. Ale veď ty sám si mi hovoril, že ľudia si nevážia vesmírne zákony. Veď jaké zákony strážim? Ale títo sú iní. Vyskúšal som ich. Potrebujú nás. Pomôžim. Daj si polievku. Daj si. Ochutnaj. Je dobrá. To je moja polievka? Naozaj? Guľášová. Je iná. Je lepšia. Najlepšia, ako som kedy jedol. Ďakujem vám. Tak sme rádi, že ti chutí a zajtra budeš mať určite veľa síl. To určite budem. Vy by ste potrebovali ten kľúč, že? Áno, veľmi. Tak teda dobre, tu je. Ale nebyť tej polievky, tak vám určite nič nedám, aby bolo jasné. Jasné. Nech sa páči. Ďakujeme. A teraz už chodte, ja idem dojsť túto výbornú polievku. Ďakujeme. Mama už striga, môžeme pokračovať ďalej. Ahojte, tak ako podarilo sa vám získať všetky 3 kľúče? Áno. A dáte mi pre čarodejníka a pôjdeme spolu za ním. Tento je ostrovod. Slnko vás nespálilo. Druhý. Ten je ostrovod. Otvorí. Vo vode ste sa neutopili? Nie. A tretí kľúčik dostali odleva. Ja ti pomôžem. Leva vás neuhryzol? Nie. A čo tak mesačný prach, to máte tiež? Tak vám sa darilo. Tak poďme si tých spolu odozdať čarodejníkovi. Poďte za mnou. No konečne ste prišli. Kde ste tak dlho? Veď už prešlo 100 rokov. No. No u nás beží čas rýchlejšie ako u vás. Máte všetky kľúče? Áno. Máme všetky. No výborne. Máme ešte aj niečo navyše. A to je čo? Mesačný prach. Na čo je to dobré? Zázračný mesačný prach zničí všetky čary a zaženie všetky temné sily. Ďakujeme. To by sa nám asi mohlo hodiť však. No, a čarodejník tu samozrejme nie je. On si potrpí na efektné príchody. No čo, uspeli ste? Máte moje kľúče? Áno, tam. Tu sú. A je tu aj čarovný Áno, kras. tak a teraz mám 1, 2, 3, 4, všetky 4 kľúče. Ale musím si ich vyskúšať. Chcem, aby pršalo. Poriadku. Stop! Tak tento funguje perfektne. A čo ten? Chcem koňa. Poriadného koňa. A teraz psa.
teraz ovláda úplne všetko. Som najmocnejší čarodej. Vidíš, že fungujú? Tak nám teraz môžeš vrátiť náš kľúč. Váš kľúč je fuč. Zmizol. Ale za vašu dobre odvedenú prácu vám teraz predvediem moje najnovšie triky. Úzlo číslo 1. Čo tam vidíš? Nič. Tak, dobrá. Poprosím virbel. Kvetinka pre tú kamošku. Úzlo číslo 2. Je to práve? Áno. Čo tam, prosím? Nič tam nie. Normálne demonstrovanie, to som tak robí. Poprosím virbel. Teraz ty. Už by si mi to otváral. Ale veď to je predsa náš kľúč. Presne tak. No výborne, tak už nám ho môžeš vrátiť. A prečo by som to robil? No, si to sľúbil. Sľuby sa sľubujú a blázni sa radujú. Ale za to, že ste mi zohnali tieto 3. Teraz vám ukážem moje vrcholové číslo. Poprosím ticho. Musíme sa sústrediť. No tak keď on takto, my predsa ešte máme náš zázračný mesačný prach a ten zruší všetko zlo, všetky čary a všetky kúzla. Čo vidíte? Presne tak, veľkú čiernu charitu. Poprosím virbel. Poprosím virbel. Zoberte to preč. A vôbec, choďte všetci preč. A vidíte. Vy sa mi smejete, nie? A viete, že ja mám ešte stále kľúč od ríše ľudí? A viete čo? Ja si tu teraz takto vyčarujem svojich vlastných kamarátov. Čo? Ja si vyčarujem najlepšieho kamaráta. Pozrite. Najlepší kamarát, teraz. Áno. Najlepší kamarát za 3, 2, 1. Nefunguje. Rozbitý alebo čo? Prečo to nefunguje? Pretože žiaden kľúč na svete ti predsa nevyčaruje ani kamaráta, ani kamarátku, ani lásku alebo priateľstvo. Tak to nefunguje. Tak na čo mi to potom všetko je? Kúzla, čary, kľúče, keď nemám skutočných kamarátov. Je mi to na nič. Zoberte kľúče a vráť ich späť do ríše zvierat, vesmíru a tento daj živlo. Počkaj, a to nám budú vládnuť živly? Nie. Nik na svete nesmie vládnuť ľuďom. Nech ho zničia. Len zmyslí môže mať, však na čo mi to všetko je? Nemať to s kým zazdieľať, je ako úsmev, čo sa nesmeje. Všetko zbytočné vymení za skutočného priateľa, s ktorým budem dobrom zlom, snáď nepýtam priveľa. Tešme sa, keď spolu sme, zažníme svetlo v každej tme. Usmejme sa na seba, ty na mňa, ja na teba. Hrejme sa na srdci, buďme spolu v dvojici. Priateľstvo si nekúpiš, ani ho neúbiš. Na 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 na. Veď všetky veci kazia sa, raz aj najlepšie sa pokazí. Aký má zmysel chová sa, či veľká kopa, bez
má niekoho ovládať, či na slovo poslúchať. Priateľstvo je, keď máš rád, dostaneš lásku, vieš ju dať. Težme sa, keď spolu sme, zažníme svetlo v každej hre. Usmejme sa na seba, ty na mňa, ja na teba. Prejme sa na srdci, buďme spolu v dvojici. Priateľstvo si nekúpiš, ani ho nekúpiš. Všetkým vám veľmi pekne ďakujeme. Veríme, že sa vám rozprávka páčila, že sme vám vyčarovali úsmev na tvári a že prídete aj na budúci rok. Ďakujeme. Teraz prosím, poďte za nami a my vám ukážeme cestu z rozprávky von.